Ahojte, vítam vás pri ďalšom dieli našej sladkej školy. Dnes vás naučím pripravovať Pavlovú tortu v takom trošku inom prevedení. Budú to malé tortičky, ktoré budú zložené z 3 korpusov. Naplnené budú kokosovým krémom a chuťovo doplnené passion fruit. Korpus Pavlovej torty je nadýchaný bielkový sneh. Potrebujeme teda na ňoho 6 vaječných bielkov, 200 g krupicového cukru, 1 lyžičku vinného octu a 1 lyžicu zlatého klasu alebo iného škrobu, či už kukuričného alebo zemiakového. Vaječné bielky si dáme do mixéra alebo kuchynského robota. Zatiaľ zapneme obrátky len na veľmi slabo, aby sa nám z vaječných bielkov spravila biela pena. Vtedy do nej budeme po lyžiciach prišľahávať krupicový cukor. Keď už máme v bielkoch pridaný krupicový cukor, tak vtedy obrátky zvýšime na maximum. Keď máme bielkový sneh, už takýto pevný, vtedy doň prilejeme vinný ocot a prisypeme škrob. Tieto dve ingrediencie pridávame na to, aby výsledná Pavlova nebola len taká suchá bielková pusinka, ale bola taká krásne vláčná a nadýchaná. Teraz všetko zase zašľaháme. Hotový sneh alebo korpus na Pavlovu má vyzerať presne takto. Teraz si budeme cesto na Pavlovu nanášať na pripravený plech s papierom na pečenie. Potrebujeme, aby sa nám papier na pečenie nehýbal a preto si ho tam prilepíme z troškou zvyšného snehu. Pripravený sneh na Pavlovu si teraz budeme dávkovať v malých kôpkach na papier na pečenie. Závisí len od vás, ako veľké chcete dezerty mať. Ja si spravím niekoľko menších tortičiek, ktoré budú mať každá vlastne 3 poschodia. Najprv si spravíme takéto kôpky. Vždy nechávajte väčšie medzery medzi Pavlovými, pretože pôsobením pečenia ešte narastú. Pláty na Pavlové torty máme pripravené. Nemusíte si vôbec robiť starosti, ak sú nepravidelné, hrbolaté. Práve to je na Pavlove krásne, že je to nedokonalý koláč, ktorý je krásny práve preto. Môžeme s nimi ísť do rúry, pečieme na hodinu 10. Rúru máme rozhoriatú na 200 stupňov, ale hneď potom, ako dáme plechy do rúry, ju stiahneme na 110 až 115 stupňov. Teraz si pripravíme krém na Pavlové tortičky. Krém pozostáva z mascarpone, tvarohu, šlahačky, kokosového mlieka, kokosu a štipky práškového cukru. Cukru nepotrebujeme veľa, lebo samotná Pavlova je veľmi sladká, tak potrebujeme, aby sa nám chute vyrovnali, čiže krém môže byť taký kyslastý. Všetky tieto ingrediencie si veľmi jednoducho dáme do kuchynského robota a vyšľaháme na polotuhý krém. Krém nemusí byť úplne tuhý, pretože sušený kokos má tú vlastnosť, že časom vyťahá vlastne všetky tekutiny z krému. Krém keď si pripravíme, tak si ho dáme odležať do chladničky a vtedy nám ešte dostatočne zhustne. Šľaháme asi tak minútku a pol, aby sa smotana na šľahanie stihla vyšľahať a krásne stuhnúť. Hotový krém by mal vyzerať tak.
dužinu z passion fruit, tak to jednoducho vyškrabneme a potom ju budeme používať na stavanie a dochucovanie torty. Teraz môžeme prejsť na samotné stavanie tortičiek. Pri nich treba byť veľmi opatrný, pretože cesto z pavlovej torty je veľmi krehké a môže sa lámať, čiže opatrne si zoberieme, položíme už na podnos, na ktorom budete chcieť torty mať, pretože cesto veľmi skrehne a už sa s ním neskôr nebude dať hýbať. Lyžicou nanesieme krém a takto pekne rozotrieme. Kľudne ho nechajte trošku vytrčať a stekať z bokov, vo výslednom efekte to bude veľmi pekné. Teraz príde vrstva passion fruit, opäť ďalší korpus, kokosový krém a passion fruit. Tortu ukončíme posledným korpusom, na ktorý nanesieme krém. Teraz už sa snažíme spraviť to tak, ako chceme, aby torta vyzerala, pretože už nebude možnosti, ako to veľmi upravovať, keďže pavlova je naozaj veľmi jemná. Rovnaký postup zopakujeme pri všetkých tortách. Mne ich vyšlo 7, ale teraz si spravíme 3. Pavlové mini tortičky máme poskladané, mali by vyzerať nejako takto, ak sú zložené z 3 dielov. Vy sa môžete pokojne rozhodnúť aj tak, že každá bude len jeden samostatný diel, ktorý bude vyšší a na vrchu bude krém. Takto hotové torty ešte prelejeme passion fruit. Kľudne ho môžeme nechať aj takto stekať z boku. Spraví nám to krásny výsledný efekt so zdobením. Mini torty máme hotové a poskladané, môžeme ísť na zdobenie. Ja budem používať čerstvé ovocie, jedlé kvety, vy môžete použiť čokoládu, orechy, kokos, kúsky passion fruit, čokoľvek vás len napadne. Torty máme dozdobené k žltej a bielej farbe, veľmi dobre ladí práve fialová a červená. Môžete použiť akékoľvek ovocie či lupienky jedlých kvetov. Myslím si, že s výsledkom budete spokojní, ja som teda spokojná veľmi a už sa teším na ochutnávanie. Możesz. Ja nemôžem hneď. Torty máme hotové a k žltej a bielej farbe... Tortičky máme dozdobené k žltej a bielej farbe. Nemôžeme, musíme ešte raz. Daj sa dokopy, Lucia. Čo to čelo? Nikto mi nič nehovorí. Už mu začína boleť ruka.